Čau, vítaj pri ďalšej časti o komplexných číslach. Dneska to bude matematický trik. A tento matematický trik bude o tom, že si ukážeme, ako riešiť polynomiálne rovnice akéhokoľvek typu grafickým spôsobom v podstate veľmi rýchlo. Majme jednoduchú rovnicu. X na tretiu rovná sa jednej. Jedno z riešení, ktoré sa nám naskytá na začiatku, je, že x sa môže rovnať jednej, lebo 1 na tretiu rovná sa 1. Z predchádzajúcich videí sme si povedali o fundamentálnom teoréme algebry. Sice sme ho tak nepomenovali, ale je to toto. Polynóm n-tého stupňa má presne n koreňov. To znamená, naša rovnica x na tretiu rovná sa 1. Máme jeden koreň, ale potrebujeme ešte ďalšie dva. Tak skúsme si ju trochu rozpísať. X na tretiu rovná sa 1. Ja urobím to, že odčítam minus jednotku od ľavej aj pravej strany a získame sympatickejší tvar tejto rovnice. X na tretiu minus 1 rovná sa 0. Takže skúsme to najskôr algebraicky rozložiť túto rovnicu. Máme dve riešenia plus tretie, čiže máme dokopy tri riešenia. Dve sú skryté v tomto plus a mínus. Ono je to pekné, jednoduché, dá sa s tým vyžiť. Ale existuje jeden trik, ktorý zjednodušuje všetky tieto výpočty v zásade do jednoduchého grafického pohľadu. Tak si to ukážeme. Urobme najskôr komplexnú rovinu a tam to bude pekne vidno. Máme teda rovnicu x na tretiu rovná sa 1. X na tretiu sa dá rozpísať ako x krát x krát x. To sa má rovnať 1. Z predchádzajúcich častí využijeme práve polárnu formu, kde pre každé toto x bude jedno komplexné číslo. Čiže pre toto x tam bude nejaká veľkosť, nejaká magnitúda a nejaký uhol. Krát pre druhé x bude nejaký uhol s nejakou veľkosťou, alebo nie. Najprv čítame nejaká veľkosť, nejaký uhol, krát tretie x, nejaká neznáma veľkosť s nejakým neznámym uhlom, rovná sa jednej. Na čomu sa to bude rovnať? Poďme si to ukázať práve v tejto polárnej sústave. Polárna preto, pretože používame veľkosti a uhly. V prvom rade chceme dostať jednotku, čiže musíme sa dostať do tohto bodu. A tu už vidíme riešenie. Táto šípka je veľkosti 1 s uhlom 0 stupňov. Čiže 1 rovná sa 1 uhol 0, alebo aj 1 a uhol 360 stupňov. Lebo keď sa otočíme o 360 stupňov, sme v tom istom bode. Takže magnitúda 1, uhol 0 alebo 360 stupňov. My vieme, že keď násobíme komplexné čísla medzi sebou, tak sa násobí veľkosť tých šípok alebo veľkosť tých komplexných čísel. Inak povedané, keď tu má byť jednotka, veľkosť sa nezmení a teda bude tam určite 1 uhol neznámy krát 1 uhol neznámy krát 1 uhol neznámy rovná sa 1 uhol a napíšeme 360 stupňov, s tým sa bude lepšie narábať. Čiže máme tu tieto veľkosti, ktoré medzi sebou vynásobíme a získavame jednotku. Ostáva nám zistiť, čo vlastne znamenajú tie uhly. Čo s nimi máme urobiť? Už vieme, že násobenie komplexných čísel, čo máme v podstate tuto, robí sčítanie uhlov. Čiže môžeme si tie otázniky vyextrahovať von z tej rovnice a získame uhol neznámy plus uhol neznámy plus uhol neznámy rovná sa 0 stupňov a zároveň to sa rovná 360 stupňov. Väčší zmysel dáva samozrejme 360 stupňov, čiže máme v konečnom dôsledku 3 krát otáznik rovná sa 360 stupňov. Keď celú rovnicu podelíme trojkou, tak získame otáznik rovná sa 360 stupňov deleno tromi. To sa rovná 120 stupňov. Inak povedané, násobok troch komplexných čísel, veľkosť 1, 120 stupňov, krát veľkosť 1, 120 stupňov, krát veľkosť 1, 120 stupňov, rovná sa veľkosť 1, uhol 360 stupňov.
Čiže jedno riešenie máme tu, je x rovná sa veľkosť 1, uhol 120 stupňov. Skúsime to poznačiť do grafu. Vynásobíme 1 uhol 120 krát 1 uhol 120 krát 1 uhol 120, dostávame 1. To je vlastne ten násobok x na tretiu v komplexných číslach. Keby sme si to mali prepísať, toto x, do obložníkovej formy, tak by sme si na pomoc museli zavolať jednotkovú kružnicu. A pozrieme sa na to, čo znamená 120 stupňov. O jednotkovej kružnici si nájdeš video, kde pojednávam o goniometrických funkciách, sinus, kosinus hlavne, a ako ich odvodzovať z jednotkovej kružnice, tam je to trošku podrobnejšie vysvetlené. Takže ak je ti toto zatiaľ nejasné, odporúčam jedno z tých videí. No a 120 stupňov od 0 bude tu, a potom ďalších je tých 240. A algebraický tvar komplexného čísla veľkosti 1 uhla 120 stupňov je minus 1 polovica a druhá súradnica odmocnenia z 3 lomeno 2. Polárna forma bude toto vyššie a algebraická forma alebo algebraický tvar bude x rovná sa minus 1 polovica plus odmocnenia z 3 lomeno 2 a odmocnenia z 3 lomeno 2 je na imaginárnej osi, čiže krát i. A teraz to poďme overiť, či to naozaj platí. Urobíme toto x na tretiu. Zapíšeme si komplexné číslo v algebraickom tvare a uvidíme, či sa dostaneme k rovnosti s jednotkou. Takže máme druhé riešenie a otázka je, ako prísť na to tretie. Podľa fundamentálneho teorému algebry musíme mať tri riešenia. My máme zatiaľ dve. Čiže prvé je jednotka, druhé je jednotka otočená o 120 stupňov a kde leží tretie? My potrebujeme ísť ešte v tejto polárnej sústave alebo v komplexnej rovine po inej ceste. Tá cesta bude viesť presne opačným smerom. Tento uhol 360 stupňov sa rovná, alebo toto komplexné číslo, jedna veľkosť 360 stupňov, sa rovná jedna veľkosť minus 360 stupňov. Čiže môžeme ísť opačným smerom. A teda tento uhol 120 stupňov nebude plus, ale bude minus. A rovnako môžeme uhol 120 stupňov odčítať znovu. Získame toto komplexné číslo. 1 uhol minus 240 stupňov. Tu bude minus, lebo odčítujeme ďalších 120 stupňov a tu odčítame ďalších 120 stupňov. A tým pádom získavame číslo minus 360 stupňov. No a keď znovu použijeme jednotkovú kružnicu, tak uhol, ktorý potrebujeme, tých minus 120 stupňov, je tu. A tým pádom máme ďalší algebraický tvar. Takže x rovná sa buď 1 uhol minus 120 stupňov, alebo v algebraickom tvare je to minus 1 polovica minus odmocnenia z 3 lomeno 2 i. Prvé riešenie algebraickej rovnice x na tretiu rovná sa jednej bude šípka, ktorá smeruje do jednotky. Druhé riešenie bude šípka s veľkosťou 1 uhlom 120 stupňov alebo algebraicky minus 1 polovica plus odmocnenia z 3 lomeno 2 krát i. A tretia možnosť je šípka alebo komplexné číslo, ktoré smeruje o veľkosti 1 do uhla minus 120 stupňov, alebo algebraicky sa to rovná minus 1 polovica minus odmocnenia z 3 lomeno 2 krát i. To sú tri riešenia tejto, nazvime ju, kubickej rovnice. Teraz si ukážeme veľmi rýchlo, ako by vyzeralo riešenie rovnice x na 8 minus 1 rovná sa 0. Ako rýchlo vyriešiť takúto záhadnú rovnicu? Podľa fundamentálneho teorému algebry, tým, že tu je osmička, musíme mať 8 rôznych riešení.
8 rôznych riešení hľadať algebraicky je dosť zásadný problém a práve tento vizuálny spôsob pomocou grafu a polárnej sústavy nám to veľmi jednoducho urýchli. A vieme, že tu musí byť 8 riešení. To znamená, 360 stupňov musíme podeliť 8, a to je 45 stupňov. Inak povedané, prvé riešenie bude smerovať do jednotky, to sa rovná 1 uhol 0 stupňov. Druhé riešenie bude smerovať pod uhlom 45 stupňov a veľkosti 1. Tretie riešenie bude smerovať otočené o ďalších 45 stupňov do jednotky na imaginárnej osi, to je I, to sa rovná veľkosť 1, uhol 90 stupňov. Ďalšie riešenie bude o ďalších 45 stupňov smerovať sem, čiže to je veľkosť 1, uhol 135 stupňov. Ďalšie riešenie bude smerovať otočené o ďalších 45 stupňov, čiže pôjde do mínus jednotky. Mínus 1 rovná sa veľkosť 1, uhol 180 stupňov. Ďalšie riešenie o ďalších 45 stupňov bude smerovať sem, bude veľkosti 1, uhol 225 stupňov. Ďalšie riešenie bude smerovať do minus jednotky na imaginárnej osi, inak povedané minus i. A minus i rovná sa veľkosť 1, uhol 270 stupňov. A posledné komplexné číslo bude smerovať o ďalších 45 stupňov otočené oproti predchádzajúcemu, to je veľkosť 1, uhol 315 stupňov. Takže máme 8 riešení rovnice x na 8 minus 1. Pretože keď si ju prepíšeme, tak x na 8 sa musí rovnať 1. Inak povedané, bude to vo vzdialenosti 1 od počiatku súradnicového systému. Samozrejme, komplikovanejšie rovnice treba riešiť asi trošku inak. Oni sú poposúvané niekde inde v súradnicovej sústave. Ale v zásade princíp je v tomto, že rýchlo si vieš urobiť obraz, koľko riešení má mať daná rovnica. Vieš povedať, že asi to bude otáčenie o toľko stupňov a vieš, že to bude povedzme niekde posunuté. To je všetko. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, daj zvonček kanálu Mabák, inak povedané subscribe alebo odber. Čau. Jedna korekcia na záver. Keď som hovoril o násobení troch komplexných čísel v prvej súradnicovej sústave, komplexnej, tak tento uhol som dal ako veľkosť 1, uhol 120 stupňov. Ten uhol mal byť veľkosť 1, 240 stupňov. Takže si to oprav, ospravedlňujem sa, čau.